Rano zabudził. O, panie inny. A potem za słoneczko uśmierało tak. Myślę, że samu smeje. Na tym, że się myśli, że świat pana inny. Tak si potem zamyślał się, że úplne rovnaký. A pozrel sa aj na trávičku, aj na slniečko, aj na oblohu. A áno, bol rovnaký. A v tomto síce dinosaurom viete, je najznámejší tento dinosaurus. A keď sa to on dozvedel, výstav od radosti. Áno, super, som najznámejší podľa toho príbehu na celom svete. Dinosaurus. Tešil sa. Juchu. Až do dospelosti. Až si našiel nejakú robotu, oznamoval to všetkým svojim kolegom. Som najznámejší na svete dinosaurus. Ten najznámejší. A oni sa tešili super, by bolo dobré.